Možno ste si všimli, že tak ako každý rok v tento deň naši policajti oslavujú. Aj tak. Bodaj by sme si to nevšimli, však Julo kade chodí, tak to roztrubuje. Mali by to nazvať Sviatok policajnej neschopnosti. Tak my to ako každý rok využijeme na pašovanie, takže... Počkaj, babi, na akciu je už všetko pripravené. Ale o tej drahej šunke som hovorila iba tebe. Zorka, neblázni. Šoudra je už dávno zabalená. Hej, zabalená a prichystána v ruksákoch na prevoz. Presne ako sme sa dohodli. Stačí si určiť presný čas a do 2 hodín nemáme čo riešiť. Kto sa s kým dohodol? Kedy ste mi to chceli povedať? Veď ti to hovoríme teraz. Všetko sme už dávno dohodli v skupine. Odkedy sa stretávate bezo mňa? Stretávame. Babi, neblázni. Nie, napísali sme si to v skupine cez apku. Tak. Chceš čo? Pozri. Existuje taká aplikácia, cez ktorú si píšeme a vytvorili sme si vlastnú skupinu. No, pozri, toto tu je naša skupina. No dobré. A prečo nie som ja v tej skupine? Pretože nevieš robiť s telefónom. No, áno, tak na tom svojom displeji nevieš poriadne prijať ani hovor, keď ti niekto volá. A správy nepíšeš vôbec. Pretože keď píšeš písomné správy, zanechávaš po sebe písomné stopy. Či pána, my zanechávame dajaké stopy? Ale nie, nenechávame. Pozri, cez čo si vlastne my píšeme, tak tam sú správy šifrované. Tak. A policajti sa do toho nevedia dostať. Naozaj? Jasné. Nevedia sa do toho dostať. Dobre, babi. Ja ťa pridám do tej skupiny, ale iba v tom prípade, ak sa v tej aplikácii začneš aspoň trošku orientovať. Daj to sem. Počkaj. Cipana, to nevyzerá, že by sa Bars orientovala. Mne nebude nikto hovoriť, či sa orientujem, alebo sa neorientujem, hej? Okamžite ma pridaj do tej vašej skupiny. Ten sír už si dohodol? Aký sír? Aký sír? Hlavne, že máte skupinu. Okrem šunky sa pašuje aj sír. Takže ho tam okamžite strč, hej? Do hapky? Mikita, padaj! Vypadnite! Sopliaci drzí.